No poďme na to. Bude to hard trip. O 1:00 po obede. Horúco jak šviňa. Opúšťame prvú dedinku. Šarišské Jastravie do kopca hore. Výhľady sú dýchberúce. Monika funí. Ježiško sa opaluje a my pokračujeme týmto smerom na Kyjov. A všetko je presne tak, ako v tejto krajine má byť. Privítam ich takto. Už idú. Zbierajú sa, ale sú nádherné, fajné, silné. Budú mať veľa mlieka. Už idú. Prvý odvážlivec. Už asi nechcú ísť. Dobre, ideme ďalej. Neviem, či to vidno vo videu, ale boli tam Tatry, prechádzame cez Kyjov. Sme v Kyjove na križovatke ciest. Pôjdeme tam priamo, ale ešte si odskočíme tu. História ma spája s týmto modrým domčekom. Za ním sa narodila moja babka v dome, ktorý tam bol predtým. Už tam není. A potom pradedo postaval tento a doňho sa presťahovali. Takže toto bol mojej babky dom. Rodný v Kyjove. Škoda, že to takto padá. Je to smutné. Predstavujem si, jak tu asi žila, keď bola malá, behala po tých schodoch ako dievčatko. Tak to tu vyzeralo. Veľa možno nebude vidno. Spomienky. Zase jeden opalujúci Ježiško pri východe z Kyjova. A my ideme do Kamenice. Monička už išla. A ja idem za ňou. Mám dosť tvrdé kolesa, dúfam, že ma to kde nešmykne. Opa. Tu je. Seva z čaja. Máme taký turistický areál pod veľkou skalou. Skala je priamo predo mnou, to je cesta na Minčov. Tu nás sa dačo vykosilo, idú tu robiť niečo pekné. Nadiaľ. Také ja mám rád veci. Ešte to rozbehneme. A letíme. Ona už zdrhla, že by tiež išla rýchlo. To by som na ňu ani nepovedal. Asi hej. Ona zmizla. Tu je. A my sme na ranči v Kamenici. Krásna bačovská kolíba, zrekonštruované družstvo. A zvieratka sú pravdepodobne vonku. Pokračujeme. No čo hovoríš, Monika? No, dakedy určite musíme ešte aj ísť na tú skałku Sokol. Vyzeralo to tam celkom zaujímavo pod. Len sa dostať ešte hore. Ten dnešný plán je iný trošku. Tak presne. Tak pokračujeme. Na budúce sa tam dostaneme. Tie slovenské dedinky skryté v horách sú fakt nádherné. Potôčiky, domčeky. Opúšťame Kamenicu za
cez križovatku by sme sa mali napojiť na cyklotrasu a to aj ideme urobiť tam. Z Kamenice cyklotrasou do Lipian, to je ďalšia zastávka. Ťaháme kilometre okolo krásnej hrádze, ktorá ide cez celú časť Kaskadovito. No je to pekné, to musím uznať. Tu na je ďalšia a tu na ďalšia. To všetko sa asi dá napustiť do plna. Sme v centre Lipian, prišli sme z hora a sme pod ozrutným stromom. Je fakt velikánsky, je to naša krásna, hrdá slovenská lipa. A my pokračujeme tamtým smerom. V Lipanoch si každý vegeti, deti hrajú šach, no čovine. A čaká sa tu veľa na zmrzlinku, veľa rady sa čaká na zmrzlinku a my ideme papať. Opúšťame Lipany a tu nám máme po pravej strane nejaký pekný zverinec. Škoda, že nevidno dovnútra. Ale vidno koníka. Jeden koňoš, druhý koňoš. Dobrý deň, koník. Dobrý deň. Dobrý deň, druhý koník. Ten zverinec vyzerá nejako takto. A je tu tonka. Zatiaľ, čo ja som študoval zverinec, Monika študovala mapu. No kadiaľ ideme? Startovali sme z Šarišskej Ostravy, Kyjov, Kamenica a tu po cyklotrase dostaneme sa do Sabinova, napapkáme sa a ideme Prešov, ktorý není na tej mape. Presne tak. Tak poďme. Po pravej strane máme rybníčky. No je to paráda. Prechádzame cez Rožkovany, nezdržiavame sa. Za Rožkovanami stretávame takýchto krásnych poberených priateľov prehistorických. Ďalšia malebná dedinka Jakubova Vôľa s takýmto krásnym niečím. Ďalšie je Červenica pri Sabinové. Práve ide vláčik. Príjemná oddychová časť. Máme za sebou 20 km. Ešte nás niečo čaká. Môžeme zrovnať chrbtičku teraz. Momentálne sú z nás Sabinovčania. Ideme do centra vyhľadávať pokrm. Prechádzame centrom nádherného Sabinova a hľadáme nejaké hamburgery. Lebo to je to, o čo nám srdce pišti. Prechádzame aj okolo veľkého majstra Jožka Kronera a jeho nádhernom obchode na Korze oproti pamätníku, kde vo filme bol obrovský veľký drevený kríž a zoskupovali tam. Aj tieto historické hradby krásne vyriešili v Sabinove. V podstate tu potrebovali prechádzať cez cestu, tak nechali taký súvislý pás hradieb. Presne nejako takto sme si to predstavovali, kúkajte na to. Kurčák, ser Kambert, chyba jakaś džemik, aj ešte bazália, rukola. No tak ti prajem dobrú chuť, nech máme veľa síl na jazdu. Monička už nevládze. A ešte, že mám pomocníka, ktorý mi pomôže, ne? Ja by som veľmi rád pomohol, ale ja tiež už nevládzem. Ideme ďalej. Ideme ďalšie nástupištie. Opúšťame Sabinov, sme zase na trati. Ľudí ako maku. Mažeme ľudí veľa. Už vidno Šarišský hrad v diaľke, to znamená, že sa veľmi približujeme k Prešovu. Jedna krásna záhradkárska oblasť. Zaujímavé, chcel by som tu mať
záhradku, pekné kvietky, wow. Ale sami tu určite nesme, keď to tak pozorujem. Ľudí ako šmeci. Občerstvenie, ale my nestojíme. Sme pod Šarišským hradom, vchádzame takzvané do útrob. A tak ako niekto povedal v jednom videu, prechádzame cez fotogenický most. A to je on, fotogenický most. Monikin zadok v tom vyzerá lepšie, v tom moste. No, veľa ľudí ide. Tu máme ďalšie zaujímavosti. Všetko full. Ľudí milión, ktorí si nedokážu ani bicykle naponabíjať. Všetky nabíjačky sú úplne preplnené. Krásne jazierka. No, výborne, žije to tu. Žije to tu, žije. Momentálne prechádzame cez Veľký Šariš, miesto známe výrobou svetoznámeho plechovkového Pilsner Urquell. A teraz trošku sem. Neviem, kde je Monika, už ide, tak sa napájam. Tu sú nádherné spoločenské mosty, cez nich väčšinou chodíme autom. A je taký krásny vyšľap v tmavej komore, celkom romantičné. Monika už má dosť. Mňa boli zadok zo sedadla, aj tak ona ťahá jak šialenec. Keď treba zabrať, ona je ten pravý človek. Fú, tu je nejaký skôtik na prespanie. No, sme v Prešove, presne ako povedala Mončuš. Jazda Prešovom je celkom kaskadérska, Monika, myslíš si to aj ty? Zistíme. Príjemný prechod. Aspoň nejaké schody na... Nemám. Na zalusknutie. Tu na to žije more. Tuto more žije. Ďalšia veľmi pekná stromová alej. Tu máme taký železničný podmostok. Takto teda, hej. Vstupná brána do Prešova a Prešov je náš. Ľudia tu trávia úplne posledné chvíľky nádherného víkendu. Nepoviem, že ne. Nepoviem to. Kúkajte, jaká rodina. No a sme centrálne založení. Aj tu je plnka, no. Čo vám poviem.
Monika uháňa nedostihnuteľne, no už máme toho obidvaja akurát dosť. S tým hamburgerom sme to asi dosť pokazili, vtedy sa ťažko rozšlapávalo od znova. Už sa dostávame k Prešovskej stanici. A bude to rovno pred nami a bude to činiť krásnych 50 km. Však čo by ne? Musíme. Yeah. Vidím. Open up. A sme doma. Naša spása a záchrana sa nezadržateľne blíži. Teraz. A sme doma v Donách Košiciach. Čo hovoríš, Monička, dobre bolo? Si rada, že máš manžela, ktorý ti pristane na také úžasné nápady? Ale asi lepšie, jak je trošku studenčie počasie. Asi. To skoro co bolo. Tiež tu máme peknú alejku a pekný park. Tu máme aj veľa platiek a Jakabov palác. Ten tu máme dokonca tiež. Rovnako mám odvahu tvrdiť, že nielen že sme vlastníci nádhernej Urbanovej veži v preplnenom meste, ale dokonca sme šťastní vlastníci aj domu Svätej Alžbety a rôznych maliarov a neviem, nejakých inkvizitorov. Je to tu full power. Ale my už toho máme všetkého akurát tak dosť a preto sa poberáme domov. Sme v našej štverci, ale poviem vám, že tu je v tieni väčšia horúčava ako v Jastrabi na slnku na obed. Je to ťažké. A týmto sa s vami pre dnešok absolútne lúčim. Ešte vám Monika pekne zakýva. Monika, ešte zakývaj pekne. Tam majú dosť. Pa. No a sme doma.